Čaute, ahojte všetci, chcem vás pozdraviť z Treklandu, takže dnes je ten deň D, kedy vám ideme predstaviť jednu veľkú vec, ktorú chystáme už niekoľko mesiacov. Tešíte sa na to? My sa tešíme rovnako, takže o čo ide? Ide o aktívny outdoorový festival s názvom Treset. Dnes rovnako sme predstavili web www.treset.sk, na ktorom nájdete potrebné informácie. Momentálne je tam určitý základ, určité základné aktivity, tie hlavné, ktorých sa to bude týkať, a ďalšie budeme pridávať priebežne. Takže sledujte tento web, sledujte naše sociálne siete a dozviete sa určite viac aj kto za ktorou aktivitou bude stáť, aká firma, akí ľudia, akí profesionáli a všetko podstatné. Na tomto festivale si to užijú asi naozaj všetci. Je tam vybraté z každého rožku trošku, či už beh, lezenie, turistika, rafting, nordic walking, cvičenie, yoga a tak ďalej a tak ďalej. Určite si prídete na svoje. V dátume 8. až 10. júna sa vidíme na mieste. Na Liptove.